Ok ľudia, neviem prečo som divný, aj keď neviem byť, že som, ale zahráme si Roblox. Zahrajú to youtuber Alexevic, jo, je to dobrý youtuber. Ok, kamuj... Vidíte, že ja nehrám Roblox. Kamu, ja som lepší v Minecrafte ako v Robloxe. Ja som to dal! Ja neverím. Sorry, že prerušujem video, ale budem určite rád, keď mi dáš odber. Ďakujem. Ideme po schodoch, ktoré miznú, sa mi zdá. Tak, to je úplne pohode. Hop. OK. Hop. Hop. A tu nie sú checkpointy? To mi nehovor. Kam tu nie sú checkpointy? Tak to je... OK, na toto mám trik, ktorý asi každý pozná. Takže jo, takže toto bude to správne. Jo. Ja už som toto hral, čiže ja už docela viem. OK. Tam je checkpoint. Tam. Tak je to s checkpointmi. Kamo, ale sú extrémne oddelené. Prečo by do každého levelu mal dať checkpoint, ja som skoro spadol, kamo. Nie, ale to nie je sranda. OK, on to dal glass bridge. What the? OK, viete čo je dobré? Že aspoň nemusím dávať do videa hudbu, lebo to nehoď hudba. Ja som si dal... Ok, ideme sem. Nejaké bludisko. Kamo, však to... Aha. Som sa nevrátil náhodou? Ja idem úplne na random. Teraz poviem sem, že... Jo. Som najlepší. Potom to je nejaké gule. Hop, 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 hop. To je rebrík, jo. A teraz máme sem. Toto je... To ti prosím nevideli, hej. Je tu nejaká skratka? Ja si musím ísť normálne. OK. Toto je kamo strašne divné. Že... Ešte jak to tu je. Všade. OK. Poďme dať hore. OK, máme ďalší checkpoint. Ja som skoro spadol na taký ten... Čo mám robiť tu? Doris! Ja som skoro vstúpil... OK, ja musím zomrieť teraz. Také to som nemal robiť, čo? No. To som tu hneď. Na 4. Ja som to dal! Kámo, no ma ožiarilo až to slnko. To je tu na easy, že to len skačeš. To je nejaká veľká platforma, to trošku... Počkej, to už je cieľ? Tak to nebolo veľmi dlhé. Čo? Aha. Ja som vlastne tu na... No, je tu trošku slúži, tu len taká platforma. Toto skočím. Aj toto skočím. Let's go. Kam úplne vy ma tam počujete? Ťukať mi tu klesnicu, počkej. Jasne. Ja mám docela hlasné switche, napríklad ten medzerník. Tak to som tam asi nevíš. Počkej. Teď pôjdem o jedno vyššie. To je kamo... To trošku nedomyslené.
Nedomyslel. No a je to jupi. A môžeme tu si toto zobrať. Môžeme tu robiť nejaké veci. Ne. OK. OK, tak nepôjdem moc znova. Komu, no tak to je blbo. Keď vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a vidíme sa v ďalšom videu.